Viacero ľudí ho videlo celý deň popíjať v krčme a následne sadnúť za volant. Hovoríme o 47-ročnom mužovi z Krajného, ktorý po prejdení pár stoviek metrov s autom havaroval. Vodiča z miesta nehody ušiel a po svoje auto si na políciu prišiel až na druhý deň. Vyhol sa tak dýchovej skúške, no o vodičak príde zrejme aj tak. Takýto pohľad sa minulú nedeľu naskytol obyvateľom nedaleké obce Krajné. Luxusné športové vozidlo so zdemolovaným predkom a kusy oplotenia okolo. To je výsledok dopravnej nehody, ktorá sa stala krátko pred 4. hodinou po obede. 47-ročný vodič jazdie na aute značky Audi A6 v obci Krajné, pričom pri prejazde pravotočovej zákruty neprispôsobil rýchlosť vozidla, vyšiel z cesty a narazil do oplotenia dvoch rodinných domov. Človek by čakal, že šofér po autonehode zavolá políciu a s tým, čo sa stalo, oboznámi aj majiteľa, ktorému škodu spôsobil, no vodič sa zachoval úplne opačne. Pri dopravnej nehode auto zanechal na mieste a z miesta udalosti ušiel preč, bez toho, aby si splnil povinnosť účastníka dopravnej nehody. Podľa očitých svedkov mal na svoje konanie naozaj v úvodzovkách pádny dôvod, pretože vraj bol poriadne pod parou a tak ho v tej chvíli nenapadlo nič lepšie ako vziať nohy na ramená. Vodič sa dopustil priestupku proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Na druhý deň, teda v pondelok, nezodpovedného šoféra zrejme tlačilo svedomie a preto sa prišiel udať na policajnú stanicu. Svojím konaním však spôsobil škodu približne 12 000 eur a spravodlivý trest ho teda neminie. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.